Priatelia lesu zdar, tak opäť po týždni ideme znova pozerať smrhy. Dneska som tu aj s otcom, ten už hľadá. Takže držte palce a dúfam, že dneska teda sa už podarí troška lepší úlovok. Ak to nebude vyzberané, lebo včera bol sviatok, takže je aj dosť možné, že to tu bude dosť pochodené, uvidíme. No a ja už tu vidím nejaké prvé dnešné kúsky. A ako máte možnosť vidieť, už sa to tu začína všetko zelenať. Oproti tým predchádzajúcim videjkám. Už tá príroda začína pekne ožívať. Aj tí smrčkovce už sú na takých väčších stopkách. Takže by ich mohlo byť lepšie vidieť. Paráda. No, tu máme už také krajšie kúsky, pozerajte na to. Tam sa tlačí. Krásny. Takže idú pekne, ešte aj tu som niekde videl. No. Tak dneska to možno bude aj zaujímavý úlovok. Takéto krásne už idú. No, a som na tom minuloročnom fleku, kde som ich našiel tak veľa. A pozerajte, aké veľké kusy tu je vidieť. Tu desi som videl ďalší. Tak to splýva s tým listím. Aha, to pozri, ani ho není vidieť. Jaký veľký. A tuto na tomto kúsku, takto minulý rok som ich našiel možno ale 30-40. Tam tak tu vytrčeli. Krásne. Inak zbieram aj plúcnik do tašky na sušenie k podbelu. Chcem robiť takú jarnú zmes. Plúcnik, podbel, prvosienka, ako každý rok. No a popri tom pozeráme smrčkovce. Ale je to tu aj dosť prejdené od ľudí. Aj tu na kúsok pod nami sú teraz. Takže som zvedavý, koľko toho dneska sa podarí nájsť. No teraz som tu našiel pekné miestečko. Pozerajte na to. 1. 2. 3. 4, 5 kúskov. Tam ešte 6. Tu máme jeden pekný. Ešte tu je jeden hore. Takže 3 takéto kúsky. No, na chvíľku pauza od smrčkovcov, spravíme kafičko. Neviem, kde som ho dal. Sme namleli čerstvé. Voňavé.
Kafičko vypité, posilnený a pomaličky pokračujeme ďalej. Tak držte ešte palce, nech niečo nájdeme. No a máme tu aj nejakú prosienku jarnú. Takže hneď si nazbieram kvety do tej mojej jarnej zmesi. Paráda. No, zbieram aspoň plúcnik. Mám už aj nejaké prosienky. Smrhy teda takto, nič extra. Myslel som teda, že dneska bude lepší úlovok, ale bohužiaľ. Chcelo by to možno ešte zrejme aj popašať určite. Ale či ešte vôbec nejaké ďalšie výlezu, neviem, no uvidíme. Takže aspoň takéto bylinky na čaj popri tých smrčkovcoch. No a uvidíme. Ak by popašalo, lenže najbližší týždeň nehlásia, tak by ešte niečo mohlo výjsť. Ale možno, že sem ešte za týždeň aspoň raz prebehnem. Uvidíme. Tu na je jeden. A ešte tu vidím jeden. Takže 2. Ale už sa inak pomaličky blížime k autu. Takže dneska to nebude žiadna sláva, ako som čakal. Ale nevadí, niečo je. Dobre sme sa prešli. Kafičku sme vypili, takže fajn. A pozerajte, tu sa tlačia tak pri zemi. Ešte tam vidím nejaký. Vidím len stopku. Tu je jeden pekný. Aj tu ešte vidím. Aj tu. Keď sa človek trošku pomotá na tom mieste, kde nájde jeden, tak sa pomaličky začnú ukazovať. Tu má taký zoschnutý trošku. No a ešte sa tu pomotáme. Tu máme. Aj tu vidím. A ešte aj tu vidím. No, takže
niečo bude na nejakú tú praženicu. A ešte aj tu. Hop, poď pekne. Takéto pekné. Z jednoho miesta. Kamaráti, takže na záver ešte dnešné zhodnotenie úlovku. Takže mne sa dneska podarilo takto. Táto ten našiel takto. Myslel som si, že ich bude dneska viac, popravde. Ale som spokojný, no. Na nejakú tú praženičku bude. No a či sem ešte tento rok pôjdem, no neviem, pretože pokiaľ najbližšie dni nezaprší, tak si myslím, že tie smrčkovce už možno aj budú končiť. Ale uvidíme. Ak budem mať čas, tak ešte asi za týždeň raz sem vybehnem. A ak nie, tak mám ešte jedno miesto na Vršatci a tam väčšinou rastávajú až tak koncom apríla, pretože tam je ešte chladno. Tam bol 2-3 dní dozadu ešte na tých vršákoch sneh, takže tamto má ešte čas. Tak ak by som náhodou nevyrazil sem, tak vám ešte jedno smrčkovcové videjko dúfam natočím z toho Vršatca. No a potom už sa samozrejme môžete tešiť na nejaké prvé májovečky. Takže priatelia, toľko z dnešného smrhového videjka. Ja vám ďakujem za pozornosť. Lúčime sa s vami a lesu zdár, nech sa darí.